Prosím ťa, čo nechápeš na tom, že skrátka nemáme peniaze? Aha. Takže ty si už stihla všetko minúť? Veď ti babka odkázala celý majetok. Lenže nie peniaze, iba pozemky a pašerácky biznis. Čo mám teraz, rozdeliť parcely? No, jasné. Neexistuje. Pozemky po babke sa nebudú ani predávať, ani deliť. Vedú cez ne naše trasy. A ako sa mám asi osamostatniť, ha? Ona dostala všetko a ja nemám absolútne nič. Vieš, čo som zdedila ja? Iba samé starosti. Chcela by si ty viesť pašerácky biznis? Kľudne. Preboha, nežartujte. Vy nevidíte, aké je to nespravodlivé. Ja, ako najstaršia, som nedostala absolútne nič. Ty máš dom, máš pozemky. A ja môžem akurát tak chrabrenkovcom slúžiť ako mašina na výrobu detí. Ale Liduška, však ani žena, ani Polinka nechcú mať z teba žiadnu mašinu, ale veď nebolo by to krásne, keby si nám porodila bábetko. Jedno, dve, tri. Porod si ich sám. Ja chcem peniaze. Pre Boha, zlatokopku som si vychoval. Dobre, Lidka, čo vlastne chceš? Máme predať tento dom spolu aj s mamou a otcom ako bonus? Kľudne. Lida. V závete bolo napísané, že sa máš postarať o svoje sestry, tak sa staraj. Dobre. Vezmi si babkine auto. Petra, neblázni, však nevie ani poriadne šoférovať. Ale vodičak má a my to auto nepotrebujeme. Urob si s ním, čo chceš. Buď budeš na ňom jazdiť, alebo si ho predaj. To fakt. Keď to všetko utrasie, vyplatím teba aj Ivanu. Ak vyjde môj plán, tak budem mať vlastné peniaze a nemusíš mi nič platiť. Ďakujem. Ďakujem. Čaute. Tak, to by sme mali. Peťuška. Toto si neurobila dobre. A čo som mala robiť? Teraz prídu všetci a budú natrčať ruku. Kto všetci? Dieťa moje zlaté, naivné, ty nevieš všetko. No poď. Niečo ti ukážem. Poď.